Z boku, základný postoj z boku, z druhej strany. Z druhej strany. Nohy ešte otoč trošku odo mňa. Tak, tak. A teraz, ľavé prese dotiahni dozadu, tak ako som ti hovoril, že ho prekrúť. Prekrúť ho z ramena. Takto ho povol celé a prekrúť ho teraz dozadu. Tak, a takto sa otoč tam sa otoč a brucho pritiahni. Takto. Skrúť do kranču trošku a vystri sa dohora. Dobre? A teraz zozadu daj dvojitý biceps s tým, že ten zadok potlač dopredu a tlač ho dopredu. Fest, zadok dopredu. Nie dozadu, dopredu, stiahni dopredu. Ako keby si sa chcel chrbticou oprieť. Podstadiť musíš. Nesmieš mať na spodku guľatý chrbát. Ešte viac. Riť potlač dopredu. A teraz urob ten dvojitý biceps. Ešte máš stále ten zadok vypúlený. Dobre. Nie aj tak. Dobre. A daj ešte bočnú pózu biceps. Zatlač dozadu to rameno poriadne a pritlač ruky ku telu. Aj jednu, aj druhú ku telu. Aj tú druhú pritlač ku telu. Tak. A lakeť dozadu natiahni pravý. Pravý dozadu. Dozadu. Nie. Takto, do špicu viac. Nevieš.